sobotu 19. apríla si v obci Miezgovce ženský futbalový klub z Banoviec nad Bebravou zmeral svoje sily s tímom Dynamo Orlove v napínavom zápase, ktorý sa skončil suverénnym víťazstvom domáceho tímu 4-0. Výhru zabezpečili svojimi gólmi hráčky Kristýna Griačová, Janka Pistová, Nikola Griačová a Henrieta Šupová. Po 11. kole si hráčky ŽFK predčasne zabezpečili prvenstvo v tomto súťažnom ročníku s uspokojením, že doteraz sa nenašlo družstvo, ktoré by ich zastavilo vo víťaznom ťažení. Myslím si, že po prvom polčase, ktorý bol trošku rozpačitý z našej strany, v druhom polčase si myslím, že sme jasne ovládli hru na ihrisku. Dievčatá odvedli to, čo štandardne odvádzajú. A suverénne zatiaľ vyhrávame súťaž. Takže zase opäť sme zvíťazili 4-0. Mám 11-bodový náskok 3 kola pred koncom, takže dievčatám gratulujem, ďakujem za pekný výkon a pevne verím, že aj o týždeň opäť znova zvíťazíme. Do konca súťaže čakajú družstvo ešte 3 zápasy, ktoré už nemôžu nejako ovplyvniť ich postavenie v tabuľke. Najbližší zápas odohrajú hráčky ŽFK na domácom ihrisku dňa 3. mája, keď sa stretnú s hráčkami FK Čaka.